Robert Fico nie je jediný vládny politik, ktorému vadí otvorenosť a sloboda študentov. Ak by toto spravili moje deti, dostali by odo mňa takú výchovnú, že by to cítili ešte na promócii. Takto sa vyjadril Branislav Becík, poslanec Národnej rady za vládny hlas a spojenec Roberta Fica, zároveň nitriansky župan, na adresu študenta, ktorý si v januári tohto roka dovolil nepodať ruku prezidentovi Pellegrinimu. Matúš Šuta Eštok zase vidí konšpirácie za tým, keď študenti sa prezliekli za seniorov a tak trochu si z nich vystrelili. Je pokračovaním zvyšovania napätia spoločnosti, ktorá sa vďaka progresívnym politikom dostala už aj do škôl. What? No a kriedy si Matúš Šuta Eštok zamieňa so zbraňami a tých, čo píšu za potenciálnych atentátnikov. Aby sme stiahli tie emócie, aby sme nerobili z cintulu hrdinu, ale aby sme sa tu nesnažili vytvoriť ani nového. A tak strašne ste za tú vojnu. Tak chodte. Dobre? No, strngajte, jak v novembri. Chodte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Budeme radi. No, ja vás na Ukrajinu posielať nebudem, ale veľmi rád vás pošlem na slovenské námestia, napríklad do Nitry už túto nedeľu 16. novembra v predvečer výročia revolúcie. Budeme protestovať za ideály novembrovej revolúcie, za ideály demokracie, slobody a proti tejto absurdnej vláde Roberta Fica. Teším sa na vás v Nitre v nedeľu o 17. na pešej zóne.